Nachádzame sa v Turci v krásnej obci Kláštor pod Znievom. A preto si aj my dnes budeme robiť jahňacie meso s krúpami. Mesko sa nám teda pečie, už to tu krásne rozvoniava. Dobre, a trošičku si tam dáme ešte toho vývaru. Pribudlo tu niečo, čo ja som určite nekupovala. Mesko s kusičkami, ty si ho objavila, áno. Vdýchnite starým receptom nový život s Luciou a Tomášom. Vaša obľúbená kulinárska show Slovensko chutí. V utorok večer na Jednotke.